No ja som tu v detskom domove a nikto si ma zatiaľ nechce adoptovať. Už tu som úplne sama. Dobrý deň. Jo, kto to je? Dobrý deň, čo si prajete? Dobrý deň, ja by som si prosila adoptovať nejakú dceru alebo proste nejaké No dievčatko. bohužiaľ, máme tu už iba jedno, volá sa Zoja. OK, je tu nejaký čudný, vyzerá to, že tu je ešte jeden návštevník. Dobrý No tak ja si ju radšej adoptujem. Dobrý deň. No poď, idem, adoptujem si ťa. Mňa? Áno, teba. OK. No, tuto je nejaký pán, že si môžeš vybrať medzi nami dvomi. Asi teba. Tak poď. Poď, ideš so mnou do auta? Ty máš auto? Wow. Áno, počkej, bo mi sem nejaký človek išiel. Dobre, môžeš nastup. Hej, ty nemôžeš šoférovať. Sadni si. A seď. Zamknem nám auto, dobre? OK. No pozrite, mňa tu niekto adoptoval konečne. Ten pán trošku do nás nabúral. OK, tak ťa idem zobrať do môjho domu. Už sa tešíš? Áno, áno. To je super. Len ja si niekedy hovorím sama pre seba, lebo mám imaginárnych kamarátov. Ty si ma oslavila menom. Menom? Akým menom? Ja neviem, ak sa voláš. Veď som ti povedala, že som Niky. Niky? Toto je môj dom. OK. Áno, môžeš mi hovoriť. No volám sa Nikola, ale môžeš mi hovoriť Niky. Nikita. OK. OK. Čakaj, zaparkujem. Budem ťa asi volať Vicky. Ja natáčam na YouTube, vieš, teraz. No, OK. Vicky, Ale budem ti hovoriť mami. si v aute? Tu som. Dobre, kľudne mi môžeš hovoriť mami. Kde si, Vicky? Tu No som. sadni si do auta. Kam ideme? No sadni, ale nie dopredu. Dozadu. Ale proti seba tu postav, to je jedno. Ideme dole. Wow, to je výťah pre auto. Áno, no, môžeš vystúpiť. Kde som? No poď. Wow. No, toto je náš domček. Je. No, mám pre teba jedno prekvapenie. Poď, kde si? Ja som Vicky? aká je moja izba. Pozri, tu je pre teba. Som urobila takú miestnosť. Ach. Vicky? No? Wow, my máme doma kino. Kľudne si dobre popcorn na cestu, keď chceš. Lebo my teraz budeme ísť, lebo ti ukážem celý náš dom. OK, ja pôjdem bez popcornu. Vicky, poď. Poď, Vicky. A tam sa perie, poď. Stíhaš? Ja. No, tak pozri. Vicky, tuto vchádzame, toto ti je jasné určite, poď. No. Ja už som, a toto je tvoja izba. To je krásna izba. Tuto máš aj, keby si chcela kresliť, tu máš knížky, tuto máš vlastnú postel, tuto som ti niečo nalepila, nech cítiš niekde, neviem. A tuto máš taký vzduchový balónik, čiže tam sa môžeš sadnúť. A tu máš vlastný televízor a tu máš vnútri hráčky, dobre? A ešte poď, ešte ti niečo ukážem. Ty si bohatá úplne. Veď ja som najbohatšia v tomto mestečku. Wow. Dobre, tuto máme taký obývák malý. Poď.
No poď. Tuto vieš ísť takto von. Toto máme takto krásny výhľad. No poď, Vicky. Vicky, nie tady. Kadiaľ? Poď. Poď, tady to. Bude to takto rýchlejšie. Poď. OK. OK, takže pozri, tuto papáme. Proste tuto je kuchyňa, tuto si môžeš napríklad ráno sadnúť, urobím ti napríklad nejaké papanie. Tu máme chladničku, proste všetko, čo má byť v kuchyni, poď. A tuto, keby pozrieť nejaký iný film, to napríklad nebude pre teba, tak ktorý napríklad ja budem pozerať, nejaký smutný, tak ty si to môžeš sadnúť, toto je pre teba aj pre mňa, toto máme takúto tajnú obývačku, tak to môžeme sa aj pozerať, pozri, toto si môžeš postaviť, pozerať, a tuto máš aj televízor. A mami, že ja mám imaginárnych kamarátov, tak sa niekedy budem rozprávať sama so sebou. Pohode, kľudne. A pozri, tuto máme takúto tajnú miestnosť. Vicky, kde si? Tu som. A kamaráti, urobíme druhý diel. Poď, Vicky. Vicky. Poď. Pozri, tuto môžeme sa napríklad, keď budeme chcela by si so mnou si zahrať niekedy schovávačku. Haló? No? Vicky, chcela by si so mnou zahrať schovávačku? Jasné, ale to už bude zatiaľ, som strašne unavená. Dobre, ale ešte ti rýchlo ukážem druhé poschodie. Poď. A potom zajtra, mami. Ale nie, neblázni. Veď ti ukážem, do akej izby si chcela by ísť, keby si sa náhodou chcela ísť ku mne napríklad. Vieš, lebo ja tu nikoho nemám. Keby si chcela, mohla by si byť so mnou na izbe. Dobre. Tak sa budem nosiť? Ponosím ťa? Tam hore pozri. Tak, sme na druhom. Ty máš také krásne tmavé vlásky, mám trošku svetle. Takže, tuto je taká jedna izba. Tu je takáto miestnosť, keby náhodou ku mne prišli hostia ako moji rodičia náhodou. Aj, my sme sa zavreli.